Sebas, ja sa zabijem. Takže Sebas, ja ťa vítam pri Nightmare 3. Nech sa ti páči, ide sa na to. Takže Sebas, ja ťa vítam pri Nightmare 3. Pekné. Dneska sa máte na čo tešiť. Ideme vyhliadka, ideme extrémne vapky a dám to rovno beko ešte raz pre vás. Sebas, ja ťa vítam pri Nightmare 3. Dneska z Falcon Pro Light BX. Dúfam, že sa ti bude páčiť. Nezabudni pacnúť like a odber, podporí ma poriadne. Za ti tu na monštruózne bajky. Pekné pupu, papi pupu. Petardy boli tu, takže like a odber, poznáš to. To bol môj max, kámo. Poďme ďalej, poďme jazdiť, poďme. To čo mi tu lezie? More kriket. Poďme stade do prčic. Niečo hrá na Aničke, ideme sa tam rýchlo pozrieť a máme potom pripravené ďalšie spoznávajúce sa veci. Jojky. Milujem jazdiť večer, ale pritom je to viacej nebezpečné a treba dávať väčší pozor. Napríklad keď som točil tú Nightmare 2, bola napríklad, že extrémny horor. Nič som nevidel a úplne na random som išiel, ale tá však nemyslím jazdu, myslím intro, áno. Dneska mám pre vás pripravené ďalšie fanfakty, ako napríklad mýty o mozgu, čo znamená, že vôbec nie je pravda to, čo sa niekedy vravelo, že využívame len 10% mozgu, ale je pravda, pri iných činnostiach využívate iné časti mozgu. Takisto ako keď sa bojíte, tak využívate tiež iné časti mozgu. Juhu! O, vlak! Natoč to! Morejaký vlak! Harry Potter! Príde Dumbledore! Či čo? Dementor som chcel povedať, ne Dumbledore. Woohoo! Vždycky večer sa zdá, že idete rýchlejšie ako reálne idete, ako je to cez deň napríklad. Srandy. Ukáž to, kde je tá hudba? Kde je? Hudba, kde si? Tu na taký festivalík. Tu na asi, že free stub ináč, reálne vážne. Počuješ, jak kričia? Krič aj ty. Oj, poďme ďalej. Hop. Čo? Šuky to šuk. No. Vedeli ste o tom, že prenos našich nervov z bodu do bodu prebieha až okolo 400 km za hodinu? Prosím vás, to je extrém. Jak to vyzerá? Woohoo! Ty vole! Woohoo! A druhá strana, nezabúdam na to, že nemáme cestné pneumatiky, to znamená, že sa nemôžeme tak veľmi nahýňať. Vedel si o tom, že za celý život vyprodukujeme toľko sliny, že by si s tým vedel naplniť kľudne až 20 bazénov? Dneska, čo sa mi stalo, je, že som si prepol na šport, naschvál na Surone a sa mi nepreplo úplne, ostalo mi to trošilinku, iba taký malý kúsoček na eko. A ja ti vravím, ja som asi 10 minút plakal, že čo sa deje so Suronom, pretože som videl, že to je prepnuté a nebolo to prepnuté. Počkaj, ideme rovno. A rovno to znamená šup. Woohoo! BMWčku a dal blinker, nezdá sa. Vedeli ste o tom, že mozog nemá receptory bolesti, to znamená, že preto môžete preto vám môžu bez uspania operovať hlavu, akože mozog. To som že napríklad že nevedel a vy to už viete a viem to aj ja. A wow! Ty vole! Ja som sa hop do odbočky. Hop! Ježiš, majú takéto nádherné cestičky. Woohoo! Ty vole! Vedeli ste o tom, že mozog vám berie 20% energie z celého tela? Že vlastne 20% energie dávate len do mozgu. Tu keď chceš začarovať ľudstvo, čo my veľmi chceme, takže my ľudoví Božej vôli. Sem poď! Ty máš vlastne revers. Moredik! Ideš! Tebe bije. Ináč to je strašne na tripe, že ty máš revers. Opa, trošku treníky dohora a šup medzi. To už poznáme. Ideš predo mnou, ale musíš tomu že fakt dať. Že normálne nahuliť tomu. Takže fakt. Ove! Ty vole! Poď! Ježišmaria, toto tu na domčeky, jak vyzerajú. Toto je strašne pekné. A ja tam kamera, nechcem tam špehovať. No, hore to bude unkereke. Jujky, máme tu terénik, dobrý deň. Ale dneska si zaslúži Suroník aj trošku vapky. Vapiky vap, to znamená, že pôjdeme na vapiky vap. Poď predo mne. Ináč, pravda, dáme asi vyššie svetlo, kusoček. Vidím čo? Vidím tmu. No poď.
Kámo, takéto rajdy. Poď terénik, ježišmária. A najlepšie nás čaká hore. Ty kokso, ale toto jak vyzerá, ty vole. On mi pričapí taký kamienok do hlavy a ja čo? A ja čo? A ja zomrem. Poď, Suron, poď, ja ti nahulím. Ty vole, kámo. Čo ti bije? To jak vyzerá. Kámo, toto je sakra krása. Toto je fakt pekné. Toto je fakt pekné. Vyberám asi takéto svetlo, ne? Lebo ideme foto. To čo, mne sa tak klepú ruky, čo som už taký starý, ale epilepsia. Ľudia z mesta musia byť, že tam čo ide za rave. No, vypni to, lebo to už je veľmi... Je to tlačítko, vypni to! Vypni to! Môžeme sa ísť ešte pozrieť hore, tam je ešte opekanie. Ježiš! Ja ho dobehniem, možno. Wow, čo si zastavil? Z ničoho nič. Toto je terén cez noc. Sme tu. Opekanie. Ty vole. Takže ideme dole. Nezabudni brzdiť, že obidvoma brzdami, hej? Ale takým štýlom, že zadnou viacej ako prednou. Trošku na ľavú stranu. Ale tak toto je sex. Toto je veľmi pekné. Opa. Mojím očiam sa to páči. Neviem, ako sa to páči kamere a vám, ale môžete mi kľudne napísať dole do komentov. Budem za to len a len rád. Následujúca zastávka Babka. Nech sa nám páči na krásnej ceste. Krásnej. Jury milión. Nech sa páči, že vy máte mať akože STK na auto, že nech je spôsobilé na cestu a pritom tie cesty nie sú spôsobilé na tie auta. Veľmi rád pozerám videá, kde akože tie kreše motorkárov a tieto veci a z tých videí sa viete aj dosť veľa naučiť. Ako napríklad správnu stopu na ceste. Strašne veľa robí na motorke správna stopa. Na Surone až tak veľmi nie, pretože nie je tak veľmi rýchlo a pritom je ľahký, to znamená, že je veľmi obratný, viete, raz a dva, proste akože obratnosť. Na motorke to tak rýchlo nespravíte. Ďakujeme, že nás neohrozujete, ale má pravdu, ja vás neohrozujem, pretože ja Willičko viem ovládať. Ja sa hádam sám so sebou, to je aké úžasné. Tu je kruháč, ale nikto na kruháči, takže môžeme ísť. Alebo čo je tu na doprava? Opa! Pekná! Kámo, Tesla ako Bolt. Ježišmária, tak ti treba. Mne nevadí Tesla, ja mám rád elektrické auto, akože tak aj pri tých autách je akože väčšia, je to super, ale nepáči sa mi tvorca tej Tesly a doľava a doprava. Je sranda, ako sme sa dostali do bodu, že ľudia proste fejkujú, že majú niečo radi len na to, aby proste boli atraktívni, akože pre ostatných, to akože kde som? Kamo, keď ma raz nebude baviť hrať hru, keď ma raz nebude baviť robiť to, čo robím, tak to ja proste nebudem robiť, ne? A to sa mi páči, to je nové pri generácii Z, lebo proste dnešní ľudia už nebudú proste robiť to, čo im nakáže štát proste. Niekedy tak bolo, niekedy ľudia robili aj cez svoju voľu, ale potom z toho mali aj následky a tie následky máte do konca života. Bohužiaľ, je to tak. Kámo, môžeme asi takto ísť? Tam šťahu do kvetináča. Ja to tak milujem. To je ináč tak vidno, že je sobota večer. Proste všetci môžu piť, lebo zajtra nejdu nikde. Je sranda, že počas života žmuknete okolo 400 miliónov krát. Ty kokos, akože to je až dobre veľa. Kokos hlavná a neužiť si to na zadnom, akože to by som normálne hriech spravil, ale ne, srandy. 25 km za hodinu, Willičko, však čo? A srdce za priemerný život prečerpá viac než 200 miliónov litrov. Ale to je na celkom cool na zapamätanie, že oči 400 miliónov a srdce 200. Čiže proste presná polovička deleno 2. Tu na to, ale nebudeme zdívať na zadné, budeme rešpektovať, pretože tu na sú veľa policajných aut. Ne, dole to daj! No áno. Tu na je fakt zlé miesto. Mne sa páči, že ja som aj do videa povedal, len to tu na nezdvíham na zadné a len sa kúpnem na tie báty. Čiervená, kámo, čiervená. Daj mi zelenú. No? Kámo, my nie sme v Amerike. Ne. Ale vieš, čo môžeme robiť? Na semafor. Ty debil, daj mi zelenú. Počúvaj ma sem, daj mi tú zelenú. Už som ako v Amerike. Ten za nami je, čo za dilina. Dúfam, že není polícia. Ne, není, pohoda. Aha, lapka. Kamo, zastavím. Ale dobrá, statočná, kámo, toto bolo dobre. Áno, my sme na ceste dobrovoľne, ako bicyklista sa môže vybrať. Sme bicykle, sme bicykle. Aký môže? Bicyklista môže mať jal, alebo je to bicykel. Ináč, lepšia otázka. Máš drobné? My sme tu došli, že Digmore ideme strekať. Ideme vapkovať. Máme euro! Kámo. Kámo, jak to vyzerá?
Kámo, my sme dvaja šmolkovia. To nestačí! Ešte! Kámo, zapni ho a krúť kolesom. Vykrúť koleso. Počkaj, to idem spraviť aj ja. Pre content rozbitý súron. Content konec. Teraz sme dvaja šmolkovia. Poď! Súroník, poďme. Je to koniec. Hej, teraz je trúbky, no. Jediné, čo mi asi ostáva, je, že vám chcem poprieť krásny večer. Dúfam, že sa vám páčilo tento night ride, extrémny night ride, podľa mňa extrémne intro, dneska sa to podarilo. Ja by som to dal na frajera. Takže dievčatá a chlapci, ja vám krásne pekne, že ste nám boli, nezabudni pasnúť like a odber, veď už to poznáš. Dúfam, že sa ti nepodarí písomka, pretože dúfam, že nebudeš písať písomku tentokrát. Ďakujem ti krásne, maj sa. Peace! Moredy! Woohoo!